Znamenie Kohút v roku 2026 objaví nové riešenia problémov a priestor na romantiku. Nesmie však podliehať rozptylujúcim sa aktivitám. Ak ste márne hľadali v minulosti odpovede na dôležité otázky, tento rok 2026 vám prinesie priaznivé správy v podobe nového, priaznivého a nekonvenčného pohľadu na svet, ktorý vám pomôže objasniť práve mnohé z týchto otázok. Intenzívnejší záujem o spiritualitu a väčší priestor pre odpočinok vám umožnia nájsť riešenia pretrvávajúcich problémov a tie správne odpovede. Tento rok vám prinesie aj pomoc v oblasti lásky. Ak ju hľadáte, v roku koňa ju pravdepodobne nájdete. Uvoľnite sa, otvorte srdcia novým impulzom a nenechávajte sa rozptylovať neprospešnými aktivitami. Ja som Diana zo Zisti, kto si a pomocou čínskej astrológie pomáham ľuďom zlepšovať život a robiť lepšie rozhodnutia. Ak poznáte svoje znamenie čínskeho horoskopu, zrejme ako väčšina ľudí poznáte len znamenie roku, v ktorom sa človek narodil. Dátum narodenia ale okrem roku obsahuje aj mesiac, deň a hodinu, preto máte v horoskope 4 zvieratá, nie len jedno. A každé z nich charakterizuje a ovplyvňuje rôzne aspekty vášho života. Preto je dôležité poznať predpovede pre všetky 4 znamenia, nie len to jedno pretoročné. Ak máte kohúta v pilieri hodiny, vtedy sa to bude týkať táto predpoveď vašich detí, vašich snov, ambícií. Ak máte kohúta v pilieri dňa, vtedy sa to týka vás, vašej osoby alebo vášho partnera. Ak máte znamenie kohúta v pilieri mesiaca, vtedy to ovplyvňuje vašu prácu alebo vašich rodičov. A ak máte kohúta v pilieri roku, vtedy sa táto predpoveď týka vášho odvetvia alebo širšieho okruhu známych. Svoju tabuľku si vygenerujete na stránke Zisti, kto si v sekcii kalkulačka. Pre tých, ktorí majú znamenie kohúta v púšči v hodine, dni, mesiaci alebo roku, je rok 2026 rokom uznania, užitočnej podpory a rozkvitajúcich vzťahov. Bohatstvo a kariéra budú stabilne rásť, ale aj zdravie a osobná pohoda zostávajú s určitou opatrnosťou vo všeobecnosti silné. Je potrebné vyvážiť ambície a s pozornosťou, a vtedy tento rok bude obohacujúci a plný príležitostí na zažiarenie a získanie zmysluplnej podpory. Bohatstvo je v roku 2026 so silnou podporou. Príležitosti na nárast príjmu a uznanie sú vysoké a aj to vaše úsilie bude zaznamenané, bude povšimnuté. Využite preto tento impuls múdro, premente krátkodobé zisky na dlhodobú stabilitu a nechajte popularitu alebo viditeľnosť otvoriť nové dvere k hojnosti. Vaša kariérna cesta tento rok vyzerá sľubne, mohlo by sa vám dostať naozaj do cesty uznanie, nové príležitosti a aj popularita. Teraz je ten správny čas ukázať sa, nezostať skrytý, prezentovať svoje zručnosti, ísť s istotou a privítať aj podporu ľudí, ktorí vo vás veria. Zdravie je pomerne stabilné, fyzická aj duševná energia sa zdajú byť silnejšie v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi a ak však budete neopatrní, môžu sa vyskytnúť menšie nehody alebo zranenia, preto sa netreba ponáhľať, zostaňte vnímaví a vyvážte aktivitu a odpočinok. Čo sa týka lásky a vzťahov, v roku 2026 tam máte veľkú podporu, nezadaní môžu
prilákať zmysluplné spojenia, zatiaľ čo tí, čo už sú vo vzťahoch, budú mať väčšiu harmóniu a podporu. Vaše prirodzené čaro priťahuje ľudí k vám, preto využite tento čas na prehlbenie väzieb a pestovanie intimity. Tento rok je plný podpornej energie, nápomocní ľudia, najmä z okruhu žien, vám pravdepodobne ukážu smer. Napriek tomu si dajte pozor na impulzívne rozhodnutia alebo prehliadanie dôležitých detailov. Každý čin má následky, preto spomalte, jasne premýšľajte a robte rozhodnutia v súlade s vašim dlhodobým rastom. Pre personalizovaný prehľad, ako rok ohnivého koňa ovplyvní v rôzne oblasti vášho života, kliknite na Zisti, kto si, vyplňte kontaktný formulár a my s vami rozoberieme váš bazigraf, ktorý hovorí o vašom životnom potenciáli, o tom, aká je mapa vašej životnej cesty, kto ste, ako sa správate, aké sú vaše dary, vaše talenty, silné a slabé stránky. Ten graf vám pomôže pochopiť potenciálne alebo skryté príležitosti, ale aj prekážky a hrozby, ktorým ste vystavení. Naše konzultácie sú dôverné a nezameriavajú sa na rozprávanie o minulosti, ale na realizáciu príležitostí a riešení s výhľadom do budúcnosti. A očakávaným výsledkom je, že každý jednotlivec bude mať možnosť robiť rozhodnutia vyššej úrovne a kvality. Ako vám teda môžeme pomôcť zmeniť váš osud? Ten je ovplyvnený dvomi hlavnými faktormi. Vnútorným osudom, to je vaša osobnosť, spôsob, ako myslíte, vaše talenty a zručnosti, a vonkajším osudom, to sú príležitosti, udalosti, načasovanie, ekonomické faktory a faktory mimo našej kontroly. Aj keď možno nebudete môcť zmeniť svoj vonkajší osud, stále môžete ovládať prostredníctvom slobodnej vôle svoj vnútorný osud. To znamená, že váš osud viete zmeniť vlastnými činmi a rozhodnutiami, ktoré vedome urobíte, bez ohľadu na to, v akej pozícii sa nachádzate. Pokiaľ ste ale ochotní podniknúť nevyhnutné kroky, máte šancu teda ovplyvniť svoj život a dosiahnuť pozitívne zmeny. Je to možné. Bazi môže byť vašou mapou k dosiahnutiu úspechu, naplnenia a šťastia v živote. Bazi okrem toho vám môže pomôcť pri sebapoznaní, sebarozvoji, lepšie pochopiť samých seba, dozviete sa to, ako vy interagujete so svetom, odhalí vaše vrodené vlastnosti, pomôže vám upratať si aj život, identifikovať negatívne vzorce, obmedzujúce presvedčenia, zdôrazní vaše pozitívne vlastnosti a vyzbrojení týmito vedomosťami môžete robiť informované rozhodnutia, podstupovať kalkulované riziko a využívať priaznivé okamihy vo svoj prospech.